No a Smer sme už dávno vylúčili. A to preto, lebo bola to skutka banda lumpov, ktorí tu od rána do večera kradli. To bolo úplne evidentné. Tá korupcia rozožierala spoločnosť. Ale dnes vlastne Robert Fico, predseda Smeru, ešte väčším ohrozením našej krajiny, lebo tu živí, toto rozoštváva a živí tu rôzne konšpirácie. A je aj reálna obava, že bude, ak by bol zvolený Slovensku, významne škodiť. A preto by sme všetko preto, aby Robert Fico hlavne nevládol tu opäť.